Nevieš, ako si nastaviť tréningový plán? Povedzme, že máš možnosť chodiť do fitka 4 krát týždenne. Prvý tréning by si dal teda push. Znamená, že by si išiel prsia, triceps a ramena. Avšak, keby si chcel mať jemne väčší stimul na ruky, odporúčil by som ti ísť s prsiami biceps, keďže pri tlakových cvikoch nevedome zapájaš triceps. Druhý tréning by si išiel nohy, čiže by si precvičil hamstringy, predné stehná, adduktory a riť a lítka. Ako tretí tréning by si išiel pull, že by si išiel chrbát a buď teda triceps alebo biceps podľa toho, ako sa rozhodneš. A ako štvrtý tréning by sa venoval nejakej tvojej slabine alebo niečomu, čo chce zlepšiť. Toto odporúčam avšak po medzocykli alebo teda 12 týždňovom období obmieniať. Ak nemáš vyslovene nič, čo by si chcel zlepšiť, vrelo odporúčam si rozdeliť tréning nôh na 2 tréningy. Čiže by si išiel lítka, hamstringy a riť a predné stehná a adduktory. Ak avšak chceš niečo vyslovene zlepšiť, tak si prihoď aspoň lítka k chrbtu. Ak sa chceš dozvedieť, koľko sérií by si mal týždenne na svalovú partiu chodiť, hoď si follow, lebo to budem preberať v druhej časti.